Tak to bolo moje detstvo a moja mladosť. A viete, čo mám v živote najradšej? Vás, moju rodinu a priateľov. A čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že to najväčšie bohatstvo nie sú roky ani dary, ale dobrí ľudia okolo nás. Takí, s ktorými sa dá zájsť na prechádzku. Vyrozprávať sa pri kávičke. Alebo sa len chytiť za ruku a cítiť, že nie ste sami. To je to pravé šťastie. A ja ho mám vďaka vám. Preto mám rada tieto rodinné stretnutia a oslavy. Toto je napríklad uvoľnená záhradná slávnosť u Lenky a Petra. Bolo nádherné počasie. Lenka pripravila skvelé jedlo a dokonca sme sa aj vykúpali. Nám dámam sa to posedenie skutočne páčilo. A tu sme s farárom Paľkom pred kostolom v Krajnom. Paľko tu mal ako farár bohoslužby. Všimnite si, ako sme na neho všetci pyšní. Tu som bola zvlášť pyšná, lebo môj vnúčik Jurko mal v Brne promócie. Na Zuzkinej svadbe ma síce boleli nohy, ale aj tak som žiarila šťastím. Rodinné oslavy mám rada aj preto, že si na nich vždycky zatancujem. Ako vidíte, mám rada vysokých tanečníkov. Sedíme v báre, pijeme kolu, pijeme kolu. Nemáme kšefty, máme my smolu, máme my smolu. Mám už 90 rokov, ale ešte sa teším na to, že si dám s Jurkom jeho dobré pivo. Teším sa, že si občas zašoférujem auto, ktoré má toľko rokov ako ja. Všimnite si, že to auto je rovnako krásne a že nám to spolu ladí. Neviem sa dočkať, kedy budem kočíkovať malého pravnúčika. Už usilovne trénujem. Lebo niečo sa v Anglicku u Zuzky a Tomáša chystá. A po namáhavom dni si rada dám pred spaním štamprlík becherovky. Vy všetci ste ešte mladí. Veru, veľmi mladí. A poviem vám, tých mojich 90 rokov ubehlo rýchlejšie, než by ste si mysleli. Zdá sa mi, ako by som ešte včera bola to dievčatko v sade, čo má 11 rokov a hrá sa so svojimi súrodencami. A preto vám chcem odkázať. Nič neodkladajte na potom. Radujte sa zo života, z ľudí, ktorých máte radi, z maličkostí, z drobností, z úsmevu, z každého dňa. Lebo práve z toho sa skladá šťastie. Tak si ho vychutnávajte veľkými dúškami. Na zdravie.